Tak ako všetky zápasy, asi vyrovnaný. A tak ako minule sme vlastne o ten pomyslný jeden gól dali menej, tak dneska sme ho dali o to viac a sme radi, že to dopadlo takto, jak to dopadlo. No tak aj to sa stáva. Aj to sa stáva, aj toto. Takže aj to sa stáva, museli sme to nejak prečkať. Bohužiaľ, prišli sme o jedného z najlepších obrancov, ale museli sme sa zomknúť a ja som rád, že ten tým to zvládol, že to nebolo len o jednom a dvoch hráčoch. Myslím, že pre nás úspešná, ten tým sa hladil, pred play-off sme dobre, myslím, výborne posilnili a to play-off, myslím si, že sme trikrát vyhrali 3-1, takže ani raz sme nehrali ten 5. zápas. To svedčí o tom, že asi sme boli najlepší. No comment radšej.